Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a ťahám svoje obľúbené otvorenie E4, ale rád by som vás privítal na Bratislavskom šachovom lete v Rači v nemeckom kultúrnom dome a okrem hlavných turnajov tu máme 3 sprievodné, na ktoré sa veľmi teším. Ja osobne sa minimálne jedného zúčastním. Sú to Fischerove šachy 960, kde vás prišlo 22. Potom tu máme Backhousey, kde možno vytvoríme slovenský rekord v počte družstiev. Aktuálne prihlásených 13, no a v piatok nás čaká bleskový turnaj, čo budú zároveň aj majstrovstvá Bratislavského kraja šachu. Takže poďte sa pozrieť, v akých pekných hracích priestoroch sa budeme nachádzať a v akých pekných priestoroch sa hraje. V tejto vstupnej hale nájdete občerstvenie, niektoré samozrejme Martin alebo šachovko Matovi zabezpečil, ale hlavný turnaj prebieha. Prosím, tichu. A sa vás pozývam.